Milí bratia a sestry, dovolte, aby som vás aj dnes všetkých privítal k Božiemu slovu. Sme radi, že dnes máme aj dosť návštev, tak zvlášť vítame našich hostí z Vranova a z Frýdku Místku. Prosíme zároveň, aby ste odovzdali pozdravy potom v svojich domovských zboroch. A chceme spoločne zahájiť k Božej sláve piesňou číslo 141. Budem čítať Žalm 72. Bože, svoje súdy daj kráľovi a svoju spravodlivosť synovi kráľovmu, aby súdil tvoj ľud v spravodlivosti a tvojich biedných múdrym súdom. Vtedy donesú vrchy ľudu pokoj i vršky v spravodlivosti. Bude súdiť biedných z ľudu, pomôže synom biedného a rozdrví utláčateľa. Budú sa ťa báť, kým len bude slnce a dokiaľ bude trvať mesiac, pokolenie pokolení. Zostúpi ako dážď na pôkos a ako tichý dážď hojný, kropiaci zem. Za jeho dní bude kvitnúť spravodlivý a bude veľký pokoj, kým len bude trvať mesiac. A bude panovať od mora po more a od rieky až po konce zeme. Pred ním sa budú skláňať obyvatelia pustín a jeho nepriatelia budú lízať prach. Kráľovia Taršíša a ostrovov donesú pocty. Kráľovia zo Šéby a Sáby budú obetovať dary. A budú sa mu kláňať všetci kráľovia. Všetky národy mu budú slúžiť, lebo vytrhne chudobného, volajúceho a biedného a toho, kto nemá pomocníka. Zľutuje sa nad slabým a chudobným, a duše chudobných spasí. Vykúpi ich dušu z útisku a z násilia a ich krv je drahá v jeho očiach. A budú žiť a budú mu dávať zlato zo Šéby a vždy sa budú modliť za neho. Žehnať ho budú každého dňa. Bude hojnosť obilia v zemi hore na temeni vrchov. Jeho úroda bude šumieť ako Libanon a ľudia z mesta budú kvitnúť ako bylina zeme. Jeho meno bude na veky. Dokiaľ trvá slnko, bude trvať i jeho meno.
Ľudia sa ním budú žehnať a všetky národy ho budú blahoslaviť. Nech je požehnaný Hospodin Boh, Boh Izraelov, ktorý sám jediný činí divy. Nech je požehnané meno jeho slávy až na veky. A nech je celá zem naplnená jeho slávou. Amen. Povstaneme k modlitbe. Náš Pane, ďakujeme Ti za to, že Ty sa vždy zastávaš slabých a chudobných. A vyznávame, že takí sme aj my. Bez ohľadu na vonkajšie zdanie, na to, akú pozíciu máme v tomto svete. Sme biední a slabí, pretože nevieme odolať náporu zlého, ktoré je v nás. Pane, ale Ty nám pomáhaš, Ty nás vytrháš. Ty si našou silou. A Ty aj zachraňuješ, ospravedlňuješ. Dávaš šancu na nový život. Ďakujeme, Pane, za Tvoju milosť, ktorej môžeme byť účastní každého dňa, aj dnes. Ďakujeme, Pane, za to, že pamätáš na nás, Ty, veľký Boh, stvoriteľ celého sveta, celého vesmíru, na nás, ktorí sme ako zrnko piesku na brehu mora. Chvíľu tu sme a chvíľu už nebudeme, ale Ty nás miluješ a túžiš byť s nami. Tak Ti, Pane, ďakujeme za Tvoju milosť a za Tvoju spravodlivosť a prosíme, aby aj dnes si nás požehnal svojím slovom, svojou silou, svojím duchom. Amen. Amen. Tak, prosím teraz brata Baláža o slovo. Pokoj vám, bratia a sestry. Som rád, že sme sa tu mohli aj dnešný deň zísť a uvedomujem si jednu vec. Nie je to preto, že sme chceli ráno vstať a sem prísť. Nie je to preto, že chceli sme niekoho vidieť alebo chceli sme využiť nejaký čas. Ale tak, ako žalmista hovorí, je to preto, že smiem vojsť do domu Božieho pre jeho milosť. A to je úžasná výsada, ktorú smieme mať. Ja si spomínam, keď som bol ešte študentom, tak cez prázdniny k nám chodieval istý brat kazateľ, vtedy už bol pred dôchodkom z južných Čiech a bol to kazateľ jednoty Českobraterské. Mali sme veľmi čulé styky s ním a ja ako študent som veľmi rád využíval tú chvíľu, keď on k nám prišiel, pretože s ním debaty o Božom slove, on ináč študoval aj v Nemecku, vedel dobre nemecky, čiže poznal mnohé preklady a on mi raz hovorí, že Daniel, vieš, že kráľ Šalamún, keď postavil chrám, tak postavil do prečelia 2 veľké stĺpy. A vieš, čo znamenajú tie stĺpy? Ja som samozrejme nevedel, vedel som ich názvy a on hovorí, tak ten jeden stĺp, ináč musím povedať, tie stĺpy boli ohromné. Ich dĺžka s podstavcami, to boli medené stĺpy, bola 18 metrov. A hrúbka, oni boli duté, a hrúbka, ako uvádza Božie slovo, bola na 4 palce. No, čo si viem o zlievarine a o tomto, ale neviem si predstaviť, ako to vtedy Šalamún dokázal urobiť a hlavne, ako vedeli tie stĺpy postaviť. A on mi hovorí, vieš, ten jeden stĺp znamená, že sme ospravedlnení vierou. Nie pre naše zásluhy. Vierou pre Božiu milosť. A ten druhý stĺp hovorí o tom, že vo veciach viery platí len to, čo hovorí písmo. A tak rád by som s vami dnes sa zameral na 2 slova, ktoré sú v písme, a síce sú to slova milosť a pokoj. Nájdime si, budeme čítať z 3 miest, nájdime si Galatským 1. kapitolu, a tam čítame 3. a 4. verš.
Milosť vám a pokoj od Boha Otca a od nášho Pána Ježiša Krista, ktorý dal sám seba za naše hriechy, aby nás vytrhol z prítomného veku zlého podľa vôle Boha a nášho Otca. To druhé miesto bude Efežanom z 2. kapitoly, 8. verš. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru, a to nie je zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. A to tretie miesto je s Kološanom z 3. kapitoly. Čítame 15. verš. A pokoj Boží nech víťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele, a buďte vďační. Neviem, či si uvedomujete, alebo či ste si všimli pri čítaní Božieho slova, že tá citácia, ktorú som čítal s Galackým, milosť vám a pokoj, že ona sa vlastne opakuje vo všetkých listoch apoštola Pavla. A nie len v jeho listoch, aj Petra, aj Jana. A keď čítate Zjavenia Jana, ako tam začína? Milosť vám a pokoj od toho, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. A mňa to svojho času tak napadlo, áno, my si vieme gratulovať, a čo väčšinou prajeme? Dobré zdravie, dlhý život, nechcem hovoriť dosť peňazí, zdar, úspechu, ale nepočul som gratuláciu, ani som nevidel nikde napísané, že by niekto povedal milosť a pokoj od Boha Otca a Ježiša Krista. Áno, a preto sa chcem dnes s vami zamyslieť nad tými dvoma slovami Božieho slova na milosť a pokoj. Myslím si, že to sú veľmi kľúčové pojmy v Božom slove, ale oni veľmi, veľmi súvisia. Sú to akoby, nazvem to, spojené nádoby. Ak je v našom živote málo Božej milosti, máme málo pokoja. Ak je náš pohár preteka, máme veľa Božej milosti, sme naviazaní na Pána Boha, vtedy aj naše srdce je pokojné a sme šíriteľmi pokoja. Úžasne to spolu súvisí. Sú to kľúčové slova v Božom slove. A preto pozrime sa najprv na milosť. Možno napadne nás otázka, odkedy je vlastne Božia milosť na tejto zemi? Zamysleli ste sa? A aká je veľká tá Božia milosť? A dokedy bude trvať? A ako je zreteľná pri ľuďoch Božích? Pretože musíme povedať, že obidve, aj milosť, aj pokoj, je úžasný dar Boží. To nech si hovorí svet, čo chce. Ten pokoj, ktorý dáva svet, ten je o ničom, veď to vidíme v našich životoch, každodenných situáciách. A svet akú milosť dá. Ak tam nejaký prezident dá niekomu milosť, samozrejme mu udeli, ale čo ten prezident nemôže urobiť? Tomu, ktorému dá milosť, nemôže nič odpustiť. Milosť je úžasná Božia priazeň pre nás hriešných, pretože tá milosť Božia aj odpúšťa. To je princíp tej Božej milosti. A pýtame sa, odkedy je Božia milosť? Poznáte Žalm 136? Ja ho mám veľmi rád. A tam v tom refréne sa stále opakuje. Lebo milosť Božia, ja pozriem, aby som... Oslavujte Hospodina, lebo je dobrý, lebo jeho milosť trvá na veky. A teraz začína ten autor tohto žalmu o stvorení. Pán Boh stvoril svet preto, lebo jeho milosť trvá na veky. Hovorí o vyslobodení národa izraelského, lebo jeho milosť trvá na veky. Čiže v našom živote Božia milosť sa dotýka v každej oblasti. Či ste v práci, či ste doma, či odpočívate, či kdekoľvek ste, stále ste v tom zornom poli Božej milosti. Otázka je druhá. Ako my sa stávame k Božej milosti? Keď sa známeho evangelistu Parcányho spýtali
pri jednom rozhovore, že jaké je jeho najväčšie očakávanie od Hospodina. A viete, čo im povedal? Citoval posledný verš 17. žalmu. Keď sa prebudím, nasytiť sa tvojim obrazom. Moji drahí, zamyslite sa, keď ráno vstanete. Kde je vaša myseľ? Rýchlo deti do školy, čo bude v zamestnaní? Alebo sa sytíme Božou milosťou, Božím slovom. Úžasná vec. A Pán Ježiš, keď prišiel na túto zem, pretože musíme povedať, že milosť je znakom celej Biblie, ale tá najväčšia milosť je príchodom Pána Ježiša na túto zem. Preto apoštol Ján môže povedať, a z jeho plnosti sme my všetci vzali milosť nad milosť. Tá milosť nad je v Novom zákone, pretože on sa nad nami zmiloval. Otázka je druhá, ako my sa stávame k Božej milosti. My si potom povieme, aké sú jej plusy z hľadiska ľudského a aké sú aj nebezpečenstva. A Pán Ježiš, keď prišiel a mal taký prvú, nazvíme to, kázeň, keď príde do svojho rodného mesta, nerodného, ale mesta, kde vyrastal, do Nazareta, tak vtedy je mu podaná kniha Izaiáša proroka, to iste poznáte. A on tam číta z Izaiáša, že duch Pánov je nado mnou, ale tam je jedna poznámka. Prišiel som vyhlásiť rok milosti Hospodinovej. Uvedomujete si, prečo môžu mnohí ľudia beztrestne robiť? Si poviete, prečo Pán Boh zlikviduje toho, či toho, prečo nezastaví tam? No preto, lebo je rok milosti. Žiaľ. Pretože Božie slovo je jednoznačné. Odplata za hriech je smrť. A keď sa zamyslíte, už v ráji, keď Adam a Eva zhrešia a Pán Boh im hovorí, nebudete jesť z tohoto stromu vedenia dobrého a zlého. Pretože v tú chvíľu, keď budeš jesť, zomrieš. A zomreli? No duchovne áno, ale telesne nie. Už tam začala Božia milosť. So zasľúbením pošlem Spasiteľa. Čiže vidíte, že Božia milosť nás sprevádza na každom kroku. Či si to človek uvedomuje, alebo sa neuvedomuje, je rok milosti Hospodinovej. A Božia milosť, pýtame, aká je veľká. Iste máte mnohí v pamäti Žalm 103. V 103. žalme čítame, lebo ako sú vysoko nebesia nad zemou, tak veľká je jeho milosť nad tými, ktorí sa ho boja. Viete si predstaviť, aká je vzdialenosť nebo nad zemou? A viete si predstaviť, aká je veľká Božia milosť? A ako dlho trvá? Zase 103. žalm. Milosť Hospodinova trvá od vekov až na veky. Nad tými, ktorí sa ho boja a jeho spravodlivosť detným deťom. Je to vzácny dar, ktorý smieme prijímať, ako sme čítali Efeským, že milosťou ste spasení, pretože ten celý cieľ Božej milosti je večný život. Je to, že raz bude súd a Pán Ježiš odplatí každému podľa jeho skutkov. Tým, ktorí dobre robili, ktorí žili z Božej milosti, tým odplatí večným životom. Toto je cieľ, to si musíme uvedomiť. Ale dáme si otázku, ako sa pozná Božia milosť v našom živote. A potom som si uvedomil, že viete, kto už tú otázku si dal? Mojžiš. Mojžiš, keď ľud zhreší, urobia si zlaté tela a prosí za ten národ, pretože Pán Boh ho chcel v okamžiku zlikvidovať. A vtedy Mojžiš hovorí toto. A kde, po čom, že sa pozná
že som našiel milosť v tvojich očiach, ja i tvoj ľud. Či jazda nie je potom, že pôjdeš s nami a že budeme tvojou dobrotou odlišní, ja i tvoj ľud, od všetkých ľudí, ktorí sú na tvári zeme? A Hospodin mu povedal, to, čo si hovoril, učiním, lebo si našiel milosť v mojich očiach a znám ťa po mene. Uvedomuje si, aká je to milosť, keď Pán Boh vie moje meno, je tvoje, každého jedného po mene pozná. Po mene povolal a povie, poď za mnou. Po mene povolal a koniec je tvojho života. Pán Boh pozná každého po mene. A nielen to, ale tá milosť, že on je s nami. Môžeme, ako teraz sme aj mali možnosť čítať v tých slovách na každý deň brata Betinu, kedykoľvek a o čokoľvek k nemu voláme, lebo je nám blízky. Je nám blízky, si v núdzi, si v problémoch. Božia milosť. Pán Boh je tu. Ale čím sa môžeme chytiť? No i nie vierou. Ja si uvedomím, že také prirovnanie, že môžete mať sebe lepší vlak, najmodernejší rušeň, elektrický, ktorý sa postaví pod trolejové vedenie. Ale nepohne sa. Až kedy sa pohne? Keď dvihne zberač a dotkne sa trakčného vedenia. A tak je to aj s našim životom. Môžeme volať, ale keď sa nedotkneme Božej milosti, úplne našou vierou, dôvere, nedostaneme nič. Nedostaneme nič. Ale prídu v živote aj chvíle, kedy povieme otázku, Bože, kde je tvoja milosť? Tak sme tu v tejto jednej piesni spievali teraz. Kde je tvoja milosť? Keď trpím. Keď sestra mala minulú nedeľu to svedectvo, som povedal, keď prišli tie ťažkosti, asi povie, darilo sa nám v poriadku, Božia milosť ide. A teraz sa nám nedarí, teraz máme to. Kde je tvoja milosť, Bože? Ale si predstavte, že túto otázku znovu dáva aj Mojžiš. A spomínate si na tú situáciu, keď prídu a pýtajú, daj nám mäso. On im nevie dať mäso, co povie, Bože, skade, ako? A vtedy vedie taký rozhovor s Pánom Bohom a hovorí toto Mojžiš. Prečo si urobil tak zle svojmu služobníkovi a prečo som nenašiel milosti v tvojich očiach? Pýta ste sa sebe, prečo, Pane? Si mal a potom, čo si žiada? No, hovorí, ak mi máš takto robiť, zabij ma, prosím, ak som našiel milosť v tvojich očiach. A urobí Pán Boh, zabije Mojžiša? Čo urobí? No dá mu 70 starších. On má vždy riešenie na naše problémy. Áno. Ale nie je sám Mojžiš, ktorý sa sťažuje. Žalm 77 napísal Azaf, viete, že bol to jeden zo spevákov chrámových, a ten má znovu tú istú otázku tam v tom žalme. Ináč ten žalm, ja si ho od detstva pamätám, pretože my sme niekedy v našom spoločenstve spievali žalmy, síce z Králickej Biblie, a tento žalm sa spieval práve na pohreboch. Si viete predstaviť za totality, keď je pohrebný sprievod mestom a ten brat, ktorý to všetko vedie, zrazu začne spievať tento žalm. On je ináč veľmi smutný, ale tam dáva znovu Azaf túto otázku. Či je už navždy koniec jeho milosti? Či prestalo slovo na pokolenie a pokolenie? A spomeňte si na apoštola Pavla. Muž viery, veľký evanjelista. A príde aj on do toho stavu, kedy povie. Korinským hovorí. Aby som sa pre veľkosťou v zjavení príliš nepovyšoval, daný mi je osten do tela, ani anjel satanáš, aby ma pohlavkoval, aby som sa príliš nepovyšoval. Za to som 3-krát prosil Pána, aby odstúpil odo mňa. A Pán mi povedal, dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. To je úžasné slovo, dosť je moja milosť.
Keď ste v trápení, to ani si neviem predstaviť, čo tomu apoštolovi Pavlovi mohlo byť. Anjel Satanáš pohlavkuje. On, ktorý chodí a zrazu si povie, Bože, a Pán Boh nie. Dosť je moja milosť. Dosť je nám Božia milosť v našich životoch. Stačíme s tým. Sme za to, k čomu vedie takáto, keď užívame Božiu milosť s tým jasným cieľom, ako sme čítali aj na začiatku večného života. K čomu vedie táto Božia milosť? No vedie k vďačnosti za to, že Pán Boh je nám milostivý. Ale Božia milosť je aj veľmi pôsobiaca. Timoteovi napíše apoštol Pavel, Titovi napíše apoštol Pavel toto. Lebo sa zjavila milosť Božia spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje, aby sme sa odriekli bezbožnosti a svetských žiadostí, aby sme rozumne a spravodlivo a pobožne žili na tomto svete, očakávajúc blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Božia milosť sa musí v našom živote prejaviť. Apoštol Pavel Titovi to jasne napíše. Aby sme sa odriekli. No, keď sa musíte odriekať, vy, ktorí cvičíte, beháte a neviem tak, koľko odriekania musíte dať? Je to namáhavé však. Čiže znovu nás vedie Božia milosť k tomu, aby sme zápasili, bojovali duchovný boj. Apoštol Pavel to znázornil ako beh. A hovorí, že tí bežci bežia, aby jeden uchvátil, ale vraví, oni si bijú svoje vlastné telo, odriekajú si. Áno, Božia milosť nás vedie k tomu. To nie je také, že si ľahneme na kanápu a budeme odpočívať a čakať, kedy čo bude. Nie. Toto je boj. To je odriekanie a čoho? Bezbožnosti. Vy sami viete, koľko je bezbožnosti v tomto svete. Neuveriteľné. Tá bezbožnosť sa stupňuje. Ale toto je Božie slovo, o tom hovorí. Že to v posledných časoch to kráľovstvo satanovo bude čím ďalej temnejšie a temnejšie. A svetských žiadostí. A aby sme ako žili rozumne. Znovu citujem Mojžiša, keď hovorí, že keď budeš dodržiavať zákon, tak povedia, toto je rozumný národ. Národ izraelský mal byť vzorom pre všetky národy, lebo mal to byť národ rozumný. Prečo? Lebo dostal dokonalý zákon. Dokonalý zákon. A spravodlivo a pobožne žili na tomto svete. Apoštol na inom mieste hovorí, že veľkým ziskom je pobožnosť so spokojnosťou. Na mnohokrát pobožnosť áno, ale spokojnosť nie. Ale on hovorí pobožnosť so spokojnosťou. Bez reptania, bez nadávania. Zmeškala električka, zmeškal vlak, nedarilo sa mi, bez reptania. Ďakujem, Pane Bože. Ale tam je ešte jedno veľké pozitívum, očakávajúc nádej. Tešíte sa z tejto nádeje, že sa stretnete s Pánom, že váš život skončí? Či stále ešte poviete, ako moja stará mama, kým môj brat bol Stanislav, kým hovorí, kým Stanko neskončí školu, ešte by som chcela žiť, kým sa neožení, ešte kým nebude mať to. A stále tak. Tešíme sa. Očakávajúc túto úžasnú nádej, ktorú nám Pán z milosti dáva. Ale Božie slovo nás aj varuje. Božiu milosť možno brať nadarmo, Božiu milosť možno ňou pohrdať a dotkol by som sa len toho slova, že Božej milosti môžem aj zaostať. Apoštol, keď píše Židom, tak tam upozorňuje veriacich, dozerajúc
aby niekto nezaostával od milosti Božej, aby nevyrastol nejaký koreň horkosti a nenarobil nepokoja a trápenia a boli by s ním poškvrnení mnohí. Vidíte, jaká je aj úloha nás v jednotlivých zboroch, ako si všímame jeden druhého. Či všimneme si, či niekto nezaostáva. Lebo to zaostávanie znamená vždycky nebezpečenstvo, že vyrastie koreň horkosti a narobí mnoho trápenia. Mnoho trápenia. Ale to môže byť aj v rodinách. Mnoho trápenia, koreň horkosti. Dozerajúc. Dozeráme jeden na druhého, ako sa má brat. Prečo som ho už dávno nevidel? Prečo sa nepomodlil? Na biblickej istý brat trošku s takým sklamaním hovoril, lebo však minulú nedeľu bolo poďakovanie za úrody, že bolo málo ďakovných modlitieb. Áno, to zaostávanie je veľmi nebezpečné. Spomeňte si aj národ izraelský, keď sa tam začína ten oheň šíriť v zadnom konci tábora, práve u tých, ktorí zaostávali, tí primiešancov. Tam sledujeme brata, či má ešte sílu k tomu, či ho treba povzbudiť. Áno, toto je nebezpečenstvo, že možno brať Božiu milosť aj nadarmo, alebo vôbec ju odmietať. Tak ako mnoho ľudí dnes na svete odmieta. Brať Božiu milosť nadarmo. Čo to znamená brať Božiu milosť nadarmo? Pán Boh nám to zjavil v zjavení Jana, keď hovoril o laodicejskom zbore. Som bohatý, nikoho nepotrebujem. Všetko vidím, všetko viem. A Pán Boh čo mu hovorí? Si chudobný, slepý, nahý, nič nemáš. Potrebujeme Pána Boha v každodenných životoch. Modlíme sa za naše deti. Modlíme sa jeden za druhého. Božia milosť nás k tomu všetkému volá, aby sme nepremrhali čas, ktorý nám je z milosti daný. A chcel by som ešte sa dotknúť toho slovka pokoj. To je, keď si zoberiete, síce vy už neberiete biblické konkordancie, pretože dneska zoberiete mobil a nájdete si tam, ja neviem, slovo pokoj a vám vysvetlí, kde všade v Božom slove je. Ja ešte užívam konkordanciu, mám dve, českú, slovenskú a slúžia mi a mám rád v tom hľadať. Tak tam nájdete to množstvo o pokoji, koľko je v Božom slove. Iste si, a viete, ja len pripomeniem, že na tom Oriente bol aký pozdrav? Pokoj vám. Ako pozdravil Pán Ježiš učeníkov, keď im prišiel po zmrtvých stane? Pokoj vám. A tak nás to napadne. Pokoj je taký dôležitý. A mám ja vôbec pokoj? Som šíriteľom pokoja? No, je to veľmi zvláštne, pretože vy ešte viete, ktorí ste čitatelia aj Božieho slova v zjavení Jana, je tam jeden kôň, ktorý jazdí a je to kôň červený. A čo ten urobil kôň? Lebo ten jazdec, ktorý sedí na ňom. Zobral pokoj zo zeme. Zobral pokoj zo zeme. A keď si dávate mnohokrát otázku, je pokoj ešte na tejto zemi? Tam množstvo vojen, nenávisti medzi ľuďmi. Dieťa zavraždí rodičov a tak ďalej, a tak ďalej. Je vôbec pokoj? Je pokoj. A v Starom zákone máme, a ja to rád aj čítam, keď tá otázka mnohokrát bola, nepýtal sa, ako sa máš, či si zdravý. Ale spomeniem aspoň jeden príbeh, ktorý možno viete, že keď pôsobil Elizeus, on chodil po tej krajine, robil divy, že aj v Suneme sa zastavil a bola tam jedna žena, ktorá žila, boli bezdetní a oni povedali,
postavíme mu tu pristavíme nejakú izbičku, aby mohol tento muž Boží bývať. A on jej splnil to želanie, ktoré mala, že otehotnela a mala chlapca. Ale raz sa stalo, že chlapec zomrel. A Elizeus bol na Karmele, čo bolo nedaleko toho Sunéma, a ona ide za Elizeom. Tak Elizeus, áno. A Elizeus hovorí svojmu sluhovi, keď ju zbada zďaleka, prosím ťa, choď rýchlo za nej a spýtaj sa jej. Nepýtaš, že ako sa máš, alebo prečo ideš, ale čo hovorí sa ma spýtať. Či je pokoj tebe? Či je pokoj tvojmu synovi? Či je pokoj tvojmu manželovi? A ona odpoveda Gehazimu pokoj, ale nebola to pravda. Pretože keď príde k Elizeovi, tak plače, pretože syn zomrel. To, že ho potom Elizeus uzdravil. Čiže vidíte, že tie otázky, alebo keď prišiel Samuel pomazať za kráľa Dávida, vtedy v Betleheme vyšli starší a hneď prišli k tomu Samuelovi a hovoria, a čo je tvoj príchod? Je pokoj? Boja sa, nevedia pokoj. To bola bežná taká otázka, ale musíme aj v Novom zákone, spomente si, keď Pán Ježiš posiela učeníkov do sveta. Čo im hovorí? Vyslanie 70. A do ktoréhokoľvek domu vojdete, najprv tam povedzte pokoj tomuto domu. Pokoj tomuto domu. A jestli tam bude syn pokoja, váš pokoj odpočinie na ňom. Ináče sa navráti k vám. Sme nositeľmi takéhoto pokoja, na to nás pošiel. Apoštol hovorí, k pokoju ste pozvaní, bratia. Kde prídem, šírim pokoj? Alebo nepokoj? Veľmi ľahko príde k tomu, že ten koreň horkosti z toho nepokoja sa zahniezdí. Ale môžem šíriť pokoj, ako ho nemám? Musíme si dať otázku, mám pokoj v svojom srdci? Ako sa prejaví ten najväčší pokoj, ktorý nám Pán Ježiš, lebo Pán Ježiš dáva pokoj. Vy čítate Galackým, že pokoj je ovocie Ducha Svätého. To nie je, že niekto si vymyslel, že dáme pokoj. Aj svet má svoj pokoj, ale vieme aký. Áno, to je ovocie Ducha Svätého. A tá prvá, kde človek musí mať pokoj vo svojom srdci, je to, ako hovorí apoštol Pavel Rimanom. Ospravedlnení sú z viery, máme pokoj skrze nášho Pána Ježiša Krista blížiť sa k Bohu. Ak nemáš tento pokoj v svojom srdci, nemôžeš byť nositeľom pokoja. Nemôžeš byť nositeľom pokoja. A Božie slovo nás volá aj k inému. Hovorí, majte pokoj aj medzi sebou. To hovorí zboru. V zbore pokoj. Dokonca to hovorí, že máme mať pokoj aj voči našim predstaveným v zbore, voči starším. Udržiavame pokoj? Je to také pojítko naše? Je to Boží dar. Ako sa prejaví nepokoj v srdci človeka? Izaiáš napíše toto slovo. Ale bezbožní budú ako rozbúrené more, keď sa nemôže upokojiť, ktorého vody vymietajú bahno a blato. Nemajú pokoja, hovorí môj Boh, bezbožní. Nemajú pokoja. Bahno a blato. Ako si musím dávať pozor na to, keď som v styku s hociakými ľuďmi, či v rodine, či kdekoľvek, v práci, aby som nevynášal bahno a blato, ale aby som bol nositeľom pokoja.
to také veľmi zaujímavé slovo napísal apoštol Peter, keď hovorí, že, a cituje vlastne žalm, lebo ten, kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech zdrží svoj jazyk od zlého a svoje rty, aby nevravel lesti. A nech sa odkloní od zlého a činí dobre. Nech hľadá pokoj a stíha ho. Viete si povedať, že pokoj treba stíhať? Áno, veľmi rýchlo uletí. A ja si to predstavujem, to stíhanie, neviem, či niekedy pozeráte tie cyklistické preteky, Tour de France, alebo ja neviem, Giro d'Italia a tak ďalej. A tam sa stane z nejakých dôvodov, že niekto z tých cyklistov, však to sú všetko špičkoví cyklisti, že zaostane z nejakých dôvodov. A potom je, že musí stíhať ten pelotón. A nie je to jednoduché. To dostihnúť peloton nie je jednoduché. Mnohokrát mu prídu na pomoc jeho kolegovia z tej stáje a mu pomôžu, aby to tam stihol. Pretože stíhať, a takto máme stíhať pokoj. Ten nám rýchlo ujde. Rýchlo sa rozčulujeme, rýchlo vnesieme nepokoj, rýchlo posúdime, ja neviem, spústa tých vecí. Stíhajte pokoj. Stíhajte pokoj. Dokonca apoštol Pavel povie, že stíhajte pokoj a posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. A tam už som to citoval tie slova, keď hovorí, že ten koreň horkosti. To je ten zárodok koreňa horkosti, nepokoj. Nepokoj v srdci, nepokoj v duši. Ako vzniká taký pokoj? Ako sa ľahko zbavíme pokoja? Ľahko sa zbavíme pokoja, moji drahí, keď nedáme pozor na Božie slovo. Ku kráľovi Azovi prišiel až prorok Azariáš. A ten mu hovorí toto. A stávalo sa už v Izraelovi po mnohé dni, že bol bez pravého Boha, bez kňaha za učiteľa a bez zákona. A keď vo svojej úzkosti obratil k Hospodinovi, Bohu Izraelovmu, a keď ho hľadali, dal sa im nájsť. Ale v takých časoch bez pravého Boha niet pokoja, ani tomu, kto vychádza, ani tomu, kto vchádza, lebo veľký nepokoj a mnoho ráz vládne nad všetkými obyvateľmi zemi a sú zdrtení národ národom a mesto mestom, pretože Boh ich desí všelijakými úzkostiami. Bez pravého Boha. Ak sledujete diania aj vo svete, aj všade, počuli ste niekedy, že mali by sme hľadať Boha, pretože tie všetky problémy, ktoré sú, je z našho nepokojného srdca? Nie. Boha ľudstvo nepotrebuje. A potom sa nedivte, že niet pokoja. Že niet pokoja. Že ľudstvo vyvrhuje bahno a blato. A ešte jedno slovo, ktoré by som pripomenul, ako ľahko prísť o pokoj, je z proroka Izaiáša. Kedy hovorí Pán Boh: Oj, keby si bol pozoroval na moje slovo, bol by tvoj pokoj ako rieka. Pozorovať na Božie slovo. Pozorovať na Božie slovo. Dodržiavať, áno, Božie slovo. A vtedy je náš pokoj ako rieka. Neokradajme sa o Boží pokoj,
lebo len Pán Boh môže dať pokoj. Pán Ježiš toto povedal. Svoj pokoj vám dávam, nie ako tento svet. Ja vám dávam pokoj, aby sme sa nebali. A ešte jednu vec by som chcel pripomenúť, a to o pokoj nás ešte okradajú aj naše starosti. Mnoho nepokoja vládne. Preto Pán Ježiš hovorí učeníkom a hovorí aj nám, nestarajte sa o zajtrajší deň. Ja viem, ono ľahko sa to povie z toho miesta, alebo iných, že nestarajte sa, áno, keď neviete, čo dáte na 10, keď neviete, ako zaplatíte auto, keď ste havarovali, alebo z iných dôvodov, a tak ďalej, a tak ďalej. Áno, nestarajte sa. Ale starosť, ako hovorí príslovie, tlačí človeka do nepokoja. Nepokojné je naše srdce týmto. Starosť. Ale jedna taká veľmi potešujúca vec, neviem, či ste si uvedomili, keď hovorí o tom trpiacom mužovi, Izaiáš 53. kapitole, tak tam je povedané, čo všetko Pán Ježiš vyniesol na drevo kríža. My radi spomenieme, áno, vyniesol naše hriechy, naše bolesti, niesol, ale čítame. Kým on vzal na seba naše nemoci, niesol naše bolesti a my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý od Boha a strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zdrtený pre naše nepravosti. Áno, to vyznávame, áno, zobral naše hriechy, už menej hovoríme, že zobral aj naše nemoci. To neznamená, že veriaci človek nie je nemocný, samozrejme. Ale tam hovorí ďalšie. Kázeň, alebo trest za náš pokoj bol vložený na neho. Uvedomujete, že Pán Ježiš zobral aj náš nepokoj, na to všetko, čo nás gňaví a trápi a čo nám spôsobuje strašné problémy. On vzal na seba. Vďaka mu za to. Vďaka mu za to, že on to tak urobil. A chcel by som ešte na záver prečítať jedno slovo, to je také povzbudenie, ktoré mne často slúži na povzbudenie, keď som v nejakých ťažkostiach a problémoch, to, čo apoštol Pavel napísal. Filipenom. Viete, tam je v žalári, Filipenia veľa vecí pretrpeli pre evanjelium, mali ťažkosti a on im napíše na záver takéto úžasné slovo. O nič sa nestarajte, ale vo všetkom, modlitbou a prosbou s ďakovaním, nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. Úžasná milosť blížiť sa k Bohu skrze Pána Ježiša Krista, pretože máme pokoj v srdci. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, bude strážiť vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. Srdcia, pokoj Boží, aj naše mysle. V mysliach to niekedy zaškrípe, lebo myslíme na mnohé iné veci. Ale pokoj Boží bude strážiť. Úžasná vec, ktorú tu hovorí apoštol a Duch Svätý mu povedal. Pokoj, ktorý prevyšuje každý rozum. Každý ľudský rozum. Aj tých najväčších vedcov, aj všetkých, neviem. Ale on prevyšuje a bude strážiť na sebe. To je úžasné slovo potešenia. Aj do ďalšieho týždňa. Nevieme, čo nás čaká, čo bude. Tie všetky prognozy sú negatívne, aj neviem, strašiace a tak ďalej, tak ďalej. Ale nie, Pán Ježiš povedal, keď im hovorí, že dáva svoj pokoj, nebojte sa. Ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Nech nás Božie slovo sprevádza, Božia milosť a Boží pokoj. Nech sú nám blízke a nech nás vedú cestou večnosti, aby sme raz mohli s Pánom sa stretnúť v nebesiach a jemu poďakovať za tak veľkú milosť, ktorú k nám mal. Amen.
Ďakujeme za službu a budeme pokračovať piesňou 248. Povstaneme a budeme sa modliť. Ďakujeme, Pane, za Tvoju milosť, že sa zjavuje každého rána znova. Ďakujeme za to, že začala ešte pred založením zeme, pretože Ty si vedel všetko, ako bude vopred. A ďakujeme Ti, že stále pokračuje a neskončí, že bude pokračovať až na veky. Ďakujeme, Pane, že sme mohli túto milosť poznať a nájsť zase len vďaka Tvojej milosti. Nie je to naša zásluha, lebo Ty si nás hľadal. A ďakujeme,
že z toho môžeme čerpať pokoj do našich srdc, že všetky starosti môžeme odložiť a vložiť na teba. Práve v tom vedomí, že keď aj dopustíš veci, ktoré sa nám nepáčia, pri ktorých trpíme, pri ktorých prežívame ťarchu, tak môžeme žiť v tej dôvere, že ty vieš, prečo si to dopustil a nakoniec to otočíš na dobré. Pretože ty si ten jediný, ktorý zo zlého vie robiť dobré veci. A tak, Pane, prosíme, aby tvoja milosť a tvoj pokoj nás prevádzali každý deň, aj v tých budúcich dňoch, aby sme mohli ich šíriť a šíriť tvoje kráľovstvo. Amen. Amen. Budeme pokračovať piesňou 429, pri ktorej sa uskutoční aj zbierka. požehnaniu. Ostatne, bratia, radujte sa, majte sa dobre, zdokonaľujte sa, potešujte sa, na jedno a to isté myslite, majte pokoj. A Boh lásky a pokoja bude s vami. Amen. Milosti plný a pokojný týždeň.